Ďakujem vám všetkým za spoluprácu, za to, že ste s nami vydržali tých 20 rokov. A k tomu bude táto sladká odmena. Ďakujem pekne. Peter, veľa síl, veľa zdravia. Ďalší Peter, šéf-redaktor Peter Mikáš, ktorý drží pevne v ruke už nielen šéf-redaktorské pero, ktorý rediguje články o motocykloch najčítanejšieho časopisu, nech to tak zostane, ale aj symbol niekdejších samurajov. Takže priatelia, aby ste sa z každej cesty vrátili šťastne domov a mohli si prelistovať časopis Svet motocyklov. Poprosím, nakrojme tortu, Close Harmony Friends nám k tomu zaspievajú. Happy birthday, všetko dobré! Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, Svet motocyklov, ooh, happy birthday to you. Ďakujeme. Close Harmony Friends.